Aha, tak táto by sa mu mohla ľúbiť, ne? Aj cici, aj ríci, no, ale mohla by ma skúštiť ale... väčšie, ne? Nie, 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 musí byť ríšavá, Linda je ríšavá, hľadaj mu nejakú ríšaňu. Ajoj, však to je úplne jedno, pre neho je to jedno, aj keby bola plešata, ne? Hlavne, že nech má za čo chytiť. Ale prosím ťa, pekne, Sergej, veď ty nemáš so ženskými žiadne skúsenosti, aj k tej svojej si prišiel ako slepé kura k zrnu. No dovol, ja mám so ženami bohaté skúsenosti. To ty si sebe lapnú prvú žensku, čo sa od teba obtrela, ty. Prestaň, trošku úcty k tvojej matke, áno? Čo robíte? Hej, poď sem, šení sebe, Viktorko, poď sem, kúkaj. Snažíme sa zrobiť Charliemu frajerku. Počkaj, čo sa snažíte? No, tak nemá nejakú babu, tak sa snažíme mu nejakú vytvoriť. Hej, hej, my len chceme, aby sa nášmu kamarátovi Charliemu tak zdvihlo sebavedomie. No dobré, a ako ju chcete vytvoriť? No tak ako, tak nájdeme nejakú poriadnu sexicu a tá sa mu potom ozve. No a Charlie to bude spokojný. Ježiš, chudák, a keď zistí, že nie je skutočná? Čekaj, Viktorko, čekaj, sluchaj. Nie je dôležité, čo bude potom, hej, ale dôležité je, čo bude teraz. Presne tak. Ľudia si takto zvyknú písať aj rok. No, tak čo, my to rok vydržíme a Charlie sa dovtedy dá dokopy. A tak, na to tu by sa mohol chytiť. Fajná je. Sergej, to je moja spolužiačka zo strednej a je vydatá. Prepač, to ja som nevedel, však ako, ale však to tam vôbec nikde nemá napísané v tom profile. Ale vy nemôžete ľuďom kradnúť z internetu fotky a potom vytvárať im falošné profily. Ale Viki má pravdu. Musíme mu nájsť nejakú cudzinku. Čo keby mu písala po anglicky, čo? A ty znáš po anglicky, Bojane? No, tak dobre, tak. Tak mu nájdeme nejakú maďarku, veď po maďarsky viem, no. Igen, Naďoňo, Derevelem, Bokorba, no, hľadaj mu ríšavú maďarku. No, ríšavé maďarky. Máš tam dve hrubky, Sergej. Nedopadne dobre.